Pozdravujem priateľov včelárov. Dnes máme 2. november. Včera som fumigoval varidolom s medicinálnym olejom. Chcem vám ukázať, že aký je spad po druhej fumigácii. Niekde je to 0, niekde je nejaký jeden klieštik. Niekde tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu na 1, 2. Čiže takto jedna strana. Máme ďalších 5 uľov. Čo tu na žiaden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tu na ich je trošku viac, nejakých 15, tu na žiaden, na 1, 2, začneme na tej strane, tu máme asi do 10, tu máme 4, 5, máme 1, 2, 3, tu na žiaden, žiaden klieštik a žiaden klieštik. Čiže prvýkrát som fumigoval asi okolo 5. októbra. Túto včelnicu nemám klietkované matky. Čakal som, kedy bude včelstvo bez plodu. Čiže dymil som takisto vatom. Čiže za mňa spokojnosť. Predtým boli dodané oxalglycerinové šťaveľové pasíky. Tie boli dávané v auguste. Čiže toľko moje liečenie za ten rok. Tu máme ešte pár včelstiev. Tu je 0. Tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu je nejaké 2 klieštiky, tu na nič, tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, čiže zhruba tak, že nie sú to žiadne stovky, no ale jeden tu je, kde asi tých 60 klieštikov tu padlo. Budem ešte kontrolovať aj zajtra spad. Porátam to, že koľko popadalo. Včelstva zimujem na C-čkovom plodisku. Zhruba na takom stave. Pre zaujímavosť. Čiže ešte otvoríme vedľajšie. Oni otvoríme. Čiže tu máme tak 6 hrmíkov. Čiže asi toľko. Čo by som k tomu dodal? Na budúci rok by som chcel vyskúšať metódu niečím iným ako varidolom. Vyskúšame niečo ekologickejšie. Tento rok mám odskúšané premetanie na medzisteny. Už som to robil aj minulý rok. Tento rok sa mi to len utvrdilo, že je to metóda, je to cesta, ako sa zbaviť klieštika. Čiže budem možno aplikovať tie šťaveľové pasíky a po prípade vyskúšam potom ten varomet
a možno urobím pár včelstiev pre kontrolu varidolom a to bude všetko. Čiže toľko to moje liečenie tohtoročné. Tohtoročné to bude posledné. Liečiť vatom už nebudem. Už to nechám tak. Takže majte sa.